Dnes si ukážeme, ako v MK Softe zaúčtovať nami vystavený daňový doklad k prijatej platbe a k nemu prislúchajúcu vyúčtovaciu faktúru. Najskôr si v programe MK Soft vytvoríme digitálnu predkontáciu pre daňový doklad k prijatej platbe. Ako typ faktúry vyberieme EFVZ, keďže ide o nami vystavený doklad k prijatej platbe. Túto novú predkontáciu následne odošleme do faktúrka kliknutím na tlačidlo Prenos predkontácií na úložisko dokladov. Teraz prejdeme do faktúrka. V menu Predaj vystavené klikneme na sekciu Daňové doklady k prijatej platbe a otvoríme si pripravený doklad. Klikneme na tlačidlo Editácia. Tu nastavíme typ výnosu na digitálnu predkontáciu EFVZ. Typ výnosu môžete podľa potreby zadať aj na jednotlivých riadkoch dokladu. Po skontrolovaní dokladu ho označíme ako pripravený na export do účtovného programu. Najrýchlejšie to urobíte kliknutím na zelenú ikonu vpravo dole. Takto máme doklad pripravený na odoslanie do účtovníctva. Pred dokladom sa objaví modrá ikona šipky. V MK Softe si otvoríme agendu Saldo konto. Pomocou klávesových skratiek Alt plus G a následne Alt plus I načítame dokumenty, ktoré sme vo faktúrku označili stavom skontrolované, pripravené na export. Po načítaní doklad zaúčtujeme stlačením klávesu F2. Odporúčame vám používať klávesové skratky, výrazne si tým zvýšite efektivitu práce s účtovným programom. Mimochodom, rovnaké klávesové skratky podporuje aj Faktúrko, takže ich nemusíte hľadať a môžete pracovať ešte rýchlejšie. V druhom kroku si do MK Softu odošleme vyúčtovaciu faktúru. Vo faktúrku si otvoríme vystavenú faktúru, ktorú sme si vytvorili na jeden klik priamo z daňového dokladu k prijatej platbe. Priamo na faktúre môžeme vybrať typ výnosu pre celý doklad alebo ho zadať len na jej jednotlivých riadkoch. Tam, kde typ výnosu na riadku nezadáte, sa automaticky preberie z hlavičky faktúry. Po skontrolovaní dokladu klikneme na zelené tlačidlo. Faktúra tým zmení svoj stav na skontrolované čaká na export. Nezabúdajte, že do účtovného programu sa prenášajú len doklady s týmto stavom. V programe MK Soft si v saldo konte pripravené digitálne doklady naimportujeme pomocou klávesových skratiek Alt plus G a následne Alt plus I. Načítané doklady už len jednoducho zaúčtujeme stlačením klávesu F2. A tu už vidíme, ako sa vyúčtovacia faktúra úspešne zaúčtovala v MK Softe. Účtovníkom tak faktúrko šetrí obrovské množstvo manuálnej práce. Odpadá vám akékoľvek ručné prepisovanie údajov, eliminujete riziko chýb a vďaka digitálnym predkontáciám máte všetko hotové za pár sekúnd a na pár kliknutí.